Predstavte si, že vlastníte nehnuteľnosť, ktorá vám zarába a kedykoľvek ju môžete navštíviť spolu s rodinou do tohto krásneho prostredia. Priestranný byt, otvorený obývací priestor s jedálenskou časťou a kuchynskou miestnosťou. Teplo vám prejde cez nohy podlahovým vykurovaním. Súčasťou bytu sú dva balkóny. Patra Park 2 vám ponúka reštauráciu, spoločenskú miestnosť, úvode vás príjme recepcia, aby ste sa cítili príjemne, tak ako vaši hostia.